Šupky dubky do postielky, vitajte na podcaste Rozprávky od Lucinky. Skočte do postielok, zamuchlajte sa do mäkkej deky a nastražte zvedavé ušká. Ahojte deti, dnes mám pre vás niečo špeciálne. Túto rozprávku som nenapísala ja, ale iná autorka, ktorá mi ju poslala. A takže dnes spolu objavíme jej svet. A začneme hneď s prvou kapitolou z jej knižky Statier na juh, Svišťové dobrodružstvá. Miško, Svišť, žil so svojou rodinou vysoko v Tatrách. Každý deň sa pozeral na dolinu a premýšľal, aký veľký je svet za horami. Raz, keď sa hrabal v starej jaskyni neďaleko rodného Brlôžku, našiel starú mapu s červenými bodkami. Nebola to však obyčajná mapa jeho okolia. Ukazovala miesta, o akých Miško nikdy nepočul. Ukrajina, Taliansko, Afrika, čítal nahlas. Jeho srdce začalo tlsť rýchlejšie. Bola to výzva, ktorá sa nedala odmietnúť. Ako držal mapu v labkách, cez otvor jaskyne zafúkal silný vietor. Ako keby mapa volala po niečom väčšom. Miško sa obzrel okolo seba, ale nikoho nevidel. No toto je zvláštne. Zamrmal si pre seba a zamieril domov. Keď prišiel do Brlôžka, so vzrušením ukázal rodičom mapu a oznámil im svoj plán ísť spoznávať svet. V hlavičke už mal všetko dokonale premyslené. Miško, povedala mama jemným, no vážnym hlasom. Vieme a chápeme, že túžiš objavovať. Je to prirodzené. Sme však tvoji rodičia a máme o teba strach. Svet je krásny, ale niekedy aj nebezpečný. Mami, viem, že sa bojíte, ale mám plán. Veľa som premýšľal a nebudem cestovať sám. Pôjdem s Klárkou, mojou najlepšou kamarátkou. Veď ju poznáte. Je skúsená, múdra a vždy ma chránila, odvetil Miško. Miškov otec prikývol, hoci obavy nezmizli. Ak ideš s Klárou, môžeš sa na ňu spoľahnúť ty a rovnako aj my. Miško, nezabudni však na to, čo sme ťa učili. S úplne neznámymi ľuďmi nikdy nechoď sám, kým nie si istý, že im môžeš dôverovať. Vždy buď opatrný. Miško tieto slová prijal s rešpektom a v duchu si pripomenul, že na bezpečnosť musí vždy myslieť. Napokon rodičia i s ťažkým srdcom súhlasili. Miško si ich dôveru veľmi vážil a rozhodol sa, že ich nikdy nesklame. Rodičia sú v živote veľmi dôležití. Jedného dňa sa Miško túlal po lúke s mapou v labke, keď zrazu zafúkal silný vietor a vzal mapu priamo do vzduchu. Miško bežal za ňou, no vietor ju odniesol až na vysokú borovicu, kde zostala visieť. Keď si Miško lámal hlavu, ako sa k nej dostať, zjavila sa vrana Klára, jeho najväčšia kamarátka od útleho veku. Sedela na konári nad Miškom a s pobavením sledovala, ako sa snaží šplhať po stromčeku. Krá, čo to tu stváraš, malý Svišť? Ozvala sa vrana so svojím typickým úsmevom. To je moja mapa. Potrebujem ju, aby som mohol začať svoju cestu. Teda ešte o tom nevieš, ale našu cestu, povedal Miško a ukázal nahor. Klára spozornila. Miško, vieš, Krá, že ti rada pomôžem, ale kam sa vlastne chystáme? Bolo z nej cítiť mierne rozčarovanie, že ju Miško postavil pred hotovú vec. Na druhej strane milovala Miškové nápady. Vždy s ním bola sranda. Ona ho vedela v správnej chvíli držať pri zemi, aj keď prakticky
Bola práve ona tá, ktorá lietala v oblakoch. Miško jej vysvetlil svoj plán a Klára pyšne prehlásila. Krá, dobre. Budem tvojou sprievodkyňou. Svet sa objavuje ľahšie, keď máš pri sebe niekoho spoľahlivého a zodpovedného. Keď Klára vyletela na strom po mapu, cítila jemný poriv vetra a zdalo sa jej, že ju nasmeroval priamo k Miškovi. Ako keby ju niečo viedlo k tomu správnemu rozhodnutiu. Krá, ako to, že mám vždy šťastie na takýto vietor? Zamyslela sa Klára. Vrátila Miškovi mapu a hrdo vyhlásila. Tak krá, máme to. Mám pocit, že nás niečo neviditeľné vedie správnym smerom. Miškovi od šťastia poskočilo srdiečko. Znie to ako perfektný začiatok cesty za dobrodružstvom. Sedeli na malej čistinke medzi vysokými smrekmi v Tatrách. V diaľke počuli šumenie horského potoka a jemný šum vetra, ktorý sa preháňal medzi stromami. Pred sebou mali rozprestretú mapu sveta. Týmto momentom sa definitívne rozhodli, že budú skvelá dvojica nielen na Slovensku, ale aj na cestách. Klára ako Mišková dlhoročná kamarátka vedela, že svišť má veľké sny a bola odhodlaná mu na jeho ceste pomôcť. Koniec koncov spoločné zážitky a spomienky ich priateľstvo len posilnia. Vo všetkom sa budú vždy vzájomne podporovať. Sny sú ako hviezdy na nebi a ak ich budeš nasledovať, vždy nájdeš správnu cestu. A oni tú cestu spolu nájdu. Stačí len vykročiť. Vykročiť spolu. Tak kam pôjdeme? Spýtala sa Klára, keď jej zafúkalo niekoľko stebiel trávy na zobák. Do Austrálie za klokanmi alebo do Afriky za levmi? Miško sa zamyslel. Klokany sú síce skvelé, ale Austrália je ďaleko. Čo tak niečo bližšie? Klára prikyvla. Dobre, ale musí to byť krajina, kde robia veľa dobrého jedla. Miško chvíľu uvažoval a zrazu pocítil na tvári jemný teplý vánok, ako keby ho niečo nepatrne viedlo. Jeho pohľad spočinul na Taliansku. Taliansko. Počul som, že Taliani robia pizzu, ktorá je veľká ako slnko. Klára súhlasne prikývla, oblizujúca pri tejto predstave, a vraj tam majú zmrzlinu, ktorá je sladká a krnémová, ako obláčik, dodala. Miško nadšene pritakal. Tak je rozhodnuté. Taliansko. Najeme sa tam a budeme guľatejší ešte ako svište po zime. Srdiečko obom od začiatku podvedome pošepkalo, že ich prvá zastávka bude Taliansko. Obaja totiž zbožňovali dobré jedlo. Miško si s nadšením predstavil tie čerstvé dobroty a voňavé talianske bylinky. Ešte raz si prezreli mapu a urobili podrobný plán cesty. Klára si do batôžka pribalila malú lyžičku na zmrzlinu, náhradné pierka, cestovný minislovník a balíček sušených červíkov len tak pre prípad núdze. Miško si zobral starú drevenú lyžicu, ak by na pizzu potrebovali poriadne náradie a tiež hrubé ponožky, krém na labky, horské bylinky na dochutenie a malú fľaštičku čaju z tatranských bylín, nápoja, ktorý im vždy pripomínal domov. Samozrejme, nezabudol ani na peniaze našetrené z brigád, keďže rodičia ho vždy viedli k tomu, aby si ich zodpovedne odkladal do budúcna, a kamienok statier pre šťastie. Miško najprv navrhol, že do Talianska môžu ísť pešo, ale vrana Klára ho vysmiala. Krá, malý svišť, ty si sa zbláznil?
Pešokrá do Talianska? Vybuchla Klára a krídlami rozvírila prúd vzduchu. Takto by sme to nestihli ani za celý rok? V tom zadul ďalší silný poryv vetra a zdalo sa, že ich jemne postrčil smerom k oblohe. Klára sa pozrela na Miška. Miško, Krá, vieš čo? Mohli by sme využiť lietadlo. Tak sa dostaneme do Talianska rýchlejšie a bez toho, aby sme museli celý čas šplhať po horách krá, krá. Miško sa zamyslel. Dobre, bude to teda lietadlo. Rozhodli sa využiť vzdušnú dopravu a už si predstavovali, že budú po vystúpení z lietadla vyzerať ako celebrity. Každý ich bude fotiť. Budú ich volať na rozhovory do rádia a televízie. Tak čo, deti? Toto bolo trošku iné než tie rozprávky, ktoré vám zvyknem rozprávať ja. Však? Ale aj tak krásne, nemyslíte? Ak chcete vedieť, ako bude pokračovať príbeh nášho svišťa Miška, podporte autorku Simonku a jej knižku Statier na juh, svišťové dobrodružstvá. Neviete, kde ju kúpiť? Ľahká pomoc. Pozrite sa dole do popisku epizódy. Prajem príjemné čítanie.